Pripravte sa na poriadne odvážny týždeň. Budeme štýlovo dosť odlišný. Pánska zostava. Chcel som ukázať trošku aj inú stránku pánskej módy. Ktorá vás prekvapí. Toto keď uvidí moja mama ľudia, to je ma vidieti. Moje obľúbené topánky sú tieto, ktoré majú aj opätok. Nové časti Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.